No mě zvyčajně volají, že Kiko. Tak dovolíš, aby se tě i to jméno bylo. Takže Kiko. No, takže Kiko. Vítaj mezi námi. Mezi dôchodcami. Vzhľadom na tvoj vek. Čože tu robíš a ako si sa sem dostal? No, takže. Raz som išiel s mamou z Husľového koncertu a stretol som sa s túto pani Ameškou a s pani vedúcou. Tak sa ma pýtali, že odkiaľ idem, tak som im povedala, že z Husľového koncertu. A opýtali sa, že či aj vám zahrám. A slovo dalo slovo a som tu. Tak nám prosím ťa pekne ešte prezradí aj niečo o sebe. No takže som chlán, ktorý rád sa zapája do aktivít, rád hrá šachy, ping-pong, rád číta aj na mobile, aj mobil mne ohrdne a hrám na husle. Aha, takže hráš na husle, to si povedala, ako si až naposledy. A mimochodom, ale my vieme, že si výborný huslista a že keď budeš svedomite cvičiť, bude z teba skutočne, ako som už povedala, ten výborný huslový virtuóz. No ja si myslím, že nemusíme čakať až do budúcna. Na to sme si Kika pozvali, aby sa nám predviedol hneď teraz. Tak čo povieš na to, keď ťa poprosím, aby si nám zahral matka, takú skladbičku Domino od Riviera, alebo novýšu, už aj mám, alebo napríklad Resky Montyho Čardaš. Kudne, je Resky Montyho Čardaš.